Absolvent študijného odboru je kvalifikovaný pracovník so širokými teoretickými vedomosťami a praktickými zručnosťami v oblasti elektrotechniky a zároveň aj informačnej techniky. Je schopný samostatne spracovávať technické podklady orientované na elektrotechniku a informačné technológie. Dokáže samostatne vykonávať práce pri projektovaní, konštrukcii, montáži a programovaní, ako aj v prevádzke a údržbe elektrických inštalácií a IT zariadení. Kvalifikovaný pracovník v danom odbore vie konštruovať a spracovať počítačové siete, diagnostikovať a opravovať IT zariadenia. Učíme sa programovať PLC systémy automatizovaných liniek. Odbornú zložku vzdelávania určuje skladba povinných elektrotechnických predmetov a voliteľných predmetov, zameraných na počítačové systémy s výrazným podielom praktickej zložky prípravy. Elektrotechnické predmety dávajú absolventovi možnosť uplatniť sa aj v povolaniach, vyžadujúcich elektrotechnickú spôsobilosť z vyhlášky 508, z ktorej absolvuje samostatnú skúšku v 4. ročníku. Škola je dobre vybavená, vyzerá to tu pekne, je to všetko nové. Od vybavenia až po učebne, čiže áno, odporúčam.